Ľudia sa ma pýtajú, prečo sú Kingray séria výživových doplnkov tzv. Nutraceutika zložené z viacerých látok. No je to preto, že problém single doplnkov, kde je len jedna látka, je to, že ak nám chýba úplne iná látka a my si dávame tu jednu single, tak sme nič nevyriešili. Napríklad prostata potrebuje plejádu látok, povedzme, že 24. No a my budeme dávať jednu single, druhú single, tretiu single, ale z tých 24, ktoré potrebuje, chýbajú 10. Takže single látkami nevyriešime vôbec nič. Pretože je to ako stavať súd, ale výška súda závisí od dĺžky najkratšej dosky. Všetky ostatné dosky sa musia skrátiť. Alebo Rubnerov zákon využitia aminokyselín. Máme 8 esenciálnych aminokyselín a pokiaľ jedna chýba, tak tých 7 sa nevyužije. Musia byť dostupné všetkých 8 naraz. Vtedy môžu bežať procesy normálne. To znamená, že chemické reakcie v našom tele požadujú nejaké reaktanty, aby vznikali nejaké produkty, takže všetky komponenty musia byť dostupné. Ak nie sú dostupné, chemická reakcia neprebehne. Preto napríklad, ak mám problém prostatu, napríklad, a budem užívať jednu látku, druhú, 5., 10., 18., prejde 18 mesiacov a čo som dosiahol? Nič. Je to aj neekonomické, neefektívne, preto nutraceutika sme navrhli tak, napríklad pre mužov, že sú tu dva produkty, jeden je Balance a druhý je Men Pro, Men Balance a Men Pro. A jedno obsahuje 8 látok, druhý produkt obsahuje 10 látok, jeden doplňa prevažne komponenty, ktoré mužské zdravie potrebuje a druhý produkt doplňa produkty, ktoré sú potrebné pre hormonálnu rovnováhu súvisiacu s prostatou. Pri vývoji nutraceutik sme postupovali tak, že sme si najprv definovali, čo chceme riešiť, potom teda cieľovú skupinu a problém, ktorý chceme riešiť. Preštudovali sme si klinické štúdie, obrovské množstvo materiálov zo sveta, čo doprevádza dané ochorenia, deficity ktorých látok sú typické pre dané ochorenie. A vlastne z toho sa potom skladalo zloženie s tým, že hľadali sme aj látky, ktoré sú podporné, pomocné, povzbudzujúce, a mechanizmy, ktoré s tým súvisia, napríklad antioxidanty, zlepšenie prietoku, napríklad množstvo procesov potrebuje práve takéto parametre podporujúce riešenie daného problému. Takže náš prístup k nutraceutikám je taký, ako by mal byť u stravy, že strava má byť striedma, pestrá, vyvážená. To znamená, že strava by mala obsahovať kompletne všetko, čo ľudské telo potrebuje. V praxi sa to však nedeje, pretože predovšetkým na Slovensku máme pomerne jednostranne zameranú stravu. Keď porovnáme čínsky tanier a čínske stolovanie a slovenské, je to radikálny rozdiel. Máme jednu úžasnú vec a to je polievka, ktorá rozohreje žalúdok, roztiahne cievy, kapiláry a pripraví systém na trávenie, to je úžas. A na čínskom stole máte množstvo jedál, rôznych látok, rôznych živín, rôznych potravín. Je to namiešané, naozaj je to spektrum. A minule som pozeral jedno video, ako sa stravujú v škôlkach čínske deti vo veku 3 až 6 rokov, kedy je tá výživa pre mozog a telo rozhodujúca v ľudskom živote. Tak tie deti mali ukazovali, ako to varia, čo pripravujú, koľko komponentov do toho vstupuje. Tie deti sa dokázali naozaj napraskať z tej potravy, mali fyzickú aktivitu a všetky tam boli v zime, aby mali aj výdaj energie a tvorbu mitochondrií, takže celý deň boli v vetrovkách teplých, takto aj jedli v kuchyni, pretože teplo telu škodí. Tak podporujú organizmus teda absolútne univerzálne. My sme sa o to pokúsili urobiť to formou teda výživových doplnkov, pretože dnešná strava je už, potraviny sú pomerne vyčerpané, dlhodobo sa pestuje na tej istej pôde stále to isté, živiny sú vyťahané, takže potrava nie je to, čo bola voľakedy, pôda nemá dostatok oddychu, takže viedlo nás to k tomu, aby sme teda doplnili formou rastlinných extraktov, rastlinných práškov, to, čo ľudia môžu dostávať na riešenie svojho problému. A tak vznikla naša King séria s tým, že tie produkty potom majú špecifické názvy podľa toho, čo riešia. A obyčajne sme to riešili tak, že napríklad pre ženy sú tu dva produkty, aby tá plejáda látok bola čo najväčšia,
ktoré môžu dostať a z ktorých si telo vlastne vyberá, čo potrebuje. A tým, že je tam napríklad 18 látok, nie sú ich obsahy až príliš veľké, no ale museli sme to rozdeliť do dvoch výživových doplnkov, pre ženy napríklad, alebo pre mužov, alebo na iné problémy. A vlastne to teda funguje všetko synergicky a vlastne podporuje to normalizáciu procesov a chemických reakcií, ktoré v organizme prebiehajú. Takže asi toľko na vysvetlenie. Určite je ekonomickejšie používať nutraceutika, dlhodobejšie, kde sú látky v nízkych dávkach, ako používať single látku počas jedného mesiaca, ďalší mesiac znovu single látku, za 18 mesiacov vystriedam všetko, ale 18 látok, ale nedosiahnem ten efekt, ako keď ich mám spolu v jedinej látke a budem takto suplementovať napríklad pol roka a doplním všetko, čo môžem. A ak som problém nevyriešil, tak ešte sa zamyslím a hľadám riešenia po ďalších nutraceutikách a ďalších doplňujúcich látkach. Takže toľko k tejto téme. Ďakujem za pozornosť.